si mi chýbal. Aj ty mne. Nemohla som myslieť na nikoho iného. Ani ja. Až na jednu noc, keď nám vypadlo kúrenie. Dlhý príbeh, nepýtaj sa. Leonard! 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 Nesmieš vydať ani hlások. Šepkať! Nesmieš vydať ani hlások! Je hlások! Dotri sa s jeho vulkánskym sluchom. Nevhodná chvíľa, Sheldon. Penny! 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 Ale toto je smiešné. Čo je? Ahoj, Penny. Chápem, že ťa práve ovládajú tvoje primitívne biologické potreby, ale keďže máš pred sebou ešte celý život zlých rozhodnutí, smiem toto jedno zrušiť? Aj ja ťa rada vidím, poď ďalej. Volovic ma informoval o tvojom kolosálnom podvode. Máš niečo na svoju obhajobu? Áno, cítim sa preto hrozne. A nikdy si to neodpustím, ani od teba to nečakám. A naozaj by som ocenil, keby si ma nechala z Penny, aby som podstúpil seba kritiku a pokánie. Môže mi niekto z vás vysvetliť, o čo tu ide? O čo tu ide? Bol som zavádzaný, že robím prelomové vedecké zistenia, zatiaľ čo som dostával falošné údaje z rúk Volovica, Kutrapáliho a tvojho chlpáčika na hranie. Je to pravda? Jedine tak sme dosiahli, že bol šťastný. A prečo mal byť šťastný? Pretože keď nebol šťastný, chceli sme ho zabiť. Dokonca sme mali plán. Chceli sme vyhodiť jeho čítačku Kindle von a keď vyjde, aby si ju vzal, zamknúť dvere a nechať ho zamrznúť. To je ale trochu prehnaná reakcia. Nie, prehnaný bol plán priviazať ti končatiny k 4 psím záprahom a zakričať marš. Zachovali sme aj pôvodné údaje, môžeš zverejniť skutočné výsledky. Áno, ale skutočné výsledky sú neúspešné. A ja som už všetkým na univerzite rozoslal mail s vyhlásením, že som potvrdil teóriu strún a navždy tým zmenil chápanie vesmíru. Jasné, no to si asi nemal. Tak napíš druhý mail, kde to vysvetlíš, nič sa nedeje. Máš pravdu, Leonard. Vôbec nič sa nedeje. To je maličkosť, že ste klamali, zničili ste môj sen a ponížili ste ma pred celou univerzitou. A to, aby si vedel, bol sarkazmus. Ja som presvedčený, že sa deje veľa. To je hrozné. Áno, cítim sa mizerne. Počkaj, nejdeš sa s ním porozprávať? No, on bude v poriadku, ten chalan je borec, poď sem. Nie, máš pravdu, ty s ním nehovor, ja idem. Ja nikdy nebudem mať pokoj.